Pán, keď otvorím vaše hroby a vyvediem vás z vašich hrobov, ľud môj. Vložím do vás svojho ducha a ožijete, usadím vás na vlastnej pôde a spoznáte, že ja som Pán. Povedal som a splním, hovorí Pán Boh. Bratia a sestry, v duchu a v sile týchto myšlienok, ktoré prinášajú myšlienku zmŕtvych stania, sa schádzame, aby sme slávili túto pobožnosť a modlili sa za našich zosnulých, ktorí nás predišli do večnosti. Modlíme sa za zomrelých veriacich. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Už ma obklúčili smrteľné hestony úzkosti záhrobia. Už ma obklúčili, z hlbočín volám k Tebe, Pane. O Pane, počuj môj hlas, maj svoje uši nachýlené, na moje prosby hlasité. Keby si, Pane, zachovával neprávosti v pamäti, Pane, kto obstojí, už ma obklúčili smrteľné hestony úzkosti záhrobia. Už ma obklúčili, lež u Teba je odpustenie hriechov, aby sa s úctou Tebe slúžilo. Ja dúfam v Pána, dúfa duša moja v Jeho slovo. Vyčkáva duša moja Pána, večmi než dennicu strážcovia. Už ma obklúčili smrteľné hestony úzkosti záhrobia. Už ma obklúčili večmi než na dennicu strážcovia. Vyčkáva ľud Boží na Pána, lebo je pri Pánovi milosrdenstvo a hojné vykúpenie u Neho. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Už ma obklúčili smrteľné hestony úzkosti záhrobia. Už ma obklúčili. Modlíme sa. Bože všemohúci Otec, veríme, že Tvoj Syn umrel a vstal z mŕtvych. Pre toto tajomstvo ťa prosíme, aby Tvoji služobníci a služobnice v ňom dosiahli aj vzkriesenie. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Čítanie z knihy Genesis. Potom im prikázal toto. Ja sa pripojím k svojmu ľudu, pochovajte ma pri mojom otcovi, v jaskyni na pozemku Hetejca Efrona, v jaskyni na poli v Makpele, východne od Mamre, v krajine Kanán, na pozemku, ktorý kúpil Abraham od Hetejca Efrona na dedičné pohrebisko. Veď tam pochovali Abrahama a jeho ženu Sáru, tam pochovali Izáka a jeho ženu Rebeku a tam som pochoval aj Liu. Pozemok a jaskyňa bola kúpená od Hetejcov. Keď Jakub skončil odkaz pre svojich synov, vyložil si nohy na lôžko a skonal. Tak sa pripojil k svojmu ľudu. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Blahoslavení sú všetci, ktorí v Pánu umierajú. Oni od svojich prác odpočívajú.
jedinému Bohu Pánovi nášmu v duchu a pravde modlíme sa. Spasiteľu Ježiši Kriste, Ty si bol mŕtvý a hľa si živý na veky vekov. Máš kľúče smrti a podsvetia. Ty si otvoril verným bránu večnosti, ktorú ani hriech, ani smrť nezatvorí. Ďakujeme Ti za tento vzácny dar milosti, večný život v Tebe, našom Pánovi a Spasiteľovi, ktorý nám tak rozjasňuje temnoty smútku, smrti a hrobu. Preto aj v tejto chvíli smútenia a spomínania na našich zosnulých vzliadame k Tebe do nebies, kam si nás predišiel a kde budeme žiť s Tebou v dome Tvojho Otca na veky vekov. Amen. Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Na lúkach zelených ma pasie a k vodám osviežujúcim ma privádza. Dušu mi občerstvuje, po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd a Tvoja palica ma potešujú. Stôl mi prestieraš pred mojimi protivníkmi, hlavu mi pomazávaš olejom, je preplnený kalich môj. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A bývať budem v dome Hospodinovom dlhé časy. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A ak prebýva vo vás duch toho, ktorý Ježiša vzkriesil z mŕtvych, tak ten, ktorý Krista Ježiša vzkriesil z mŕtvych, aj vaše smrteľné tela oživí svojím duchom, prebývajúcim vo vás. A tak teda, bratia, povinní sme nežiť telu podľa tela, lebo keď podľa tela žijeme, iste umrieme. Ale ak skutky tela duchom umrtvujete, budete živí. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba Otče. A ten istý duch spolu s naším duchom osvedčuje, že sme Božie deti. Ale ak sme deti, sme aj dedičia, a to dedičia Boží a spolu dedičia Kristovi, ak s ním trpíme, aby sme s ním boli aj oslávení. Lebo tak súdim, že utrpenia terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. Aleluja, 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 aleluja. Ja som skriesenie a život, hovorí Pán. Kto verí vo mňa, nezomrie na veky. Aleluja, aleluja, aleluja.
Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Pán povedal Židom, ktorí k nemu prišli. Veru, veru, hovorím vám. Kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepôjde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Veru, veru, hovorím vám. Prichádza hodina, ba už je tu, keď mŕtvi počujú hlas Božieho Syna a tí, čo ho počujú, budú žiť. Lebo ako otec má život sám v sebe, tak dal aj synovi, aby mal život sám v sebe. A dal mu aj moc súdiť, pretože je synom človeka. Nedivte sa tomu, lebo prichádza hodina, keď všetci v hroboch počujú jeho hlas a výjdu. Tí, čo robili dobre, budú skriesení pre život a tí, čo páchali zlo, budú skriesení na odsúdenie. Ja nemôžem nič robiť sám od seba. Súdim, ako počujem, a môj súd je spravodlivý, lebo nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Sláva Isusu Christu. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Drahí spolubratia kňazi, pri tejto našej nádhernej modlitbe, milovaní bratia a sestry, ešte predtým, ako som sem prišiel do svitu, pretože určite viete, že som tuto na tejto skúsenosti a ekumenickej pobožnosti prvýkrát, pretože som nový, dá sa povedať, a keďže minulého roku nebola žiadna takáto možnosť, tak teda zažívam túto spoločnú ekumenickú modlitbu prvýkrát. A cítim veľkú radosť, že môžem ohlásiť jednu takú pravdu. Prichádzam sem, prišiel som sem pred rokom z Humenného, kde som pôsobil ako nemocničný duchovný niekoľko rokov. A práve v tomto podobnom období som zažil takúto situáciu, keď som prechádzal z oddelenia na oddelenie, že v jednom chirurgickom pavilóne som stretol pravoslávneho duchovného. Bol tam, ležal, pretože ho čakala urgentná operácia v tomto dušičkovom období. Bol to otec Humenník, mitroforný protojerej. A práve v tomto období, keďže som prišiel za ním, poznali sme sa, boli sme susedia. Pýtal som sa, ako sa má. On hovorí, dobre, v poriadku, čaká ma operácia a podobne. A keď som pomaličky odchádzal, chcel som mu niečo popriať. Tak som mu povedal, že prajem vám pokoj do tohto času. Prajem vám pokoj do času modlitby. Za naše duše, za duše zosnulých. A on sa ma pýta, že ako to myslíte? Čo ty myslíte, prajem vám pokoj? A ja som mu odpovedal jednu takú vec, že viete, žijeme v dobe, možno ste si to tiež podobne všimli, že tento svet nás neuveriteľne o pokoj dokáže okradnúť. Dokáže nás okradnúť tento svet o pokoj v každom ohľade. A dokonca, keď prídete na miesto, kde má byť také typické stíšenie sa, hovorím o cintoríne, tak ani tu pokoj nenájdete. Pretože prídete pred hrob a pred vami bude sa niekto zhovárať. Vy chcete stráviť chvíľu modlitby a za vami bude niekto telefonovať. Chcete stráviť chvíľu modlitby a vedľa vás bude niekto si hovoriť vtipy.
bude sa smiať. Keď budeš prichádzať práve na cintorín, budeš hromžiť, pretože nebudeš mať kde zaparkovať. Musí tu byť postavený nejaký ochranca zákona, ktorý bude to usmerňovať. Myslím si, že asi v každom meste to tak podobne funguje. Lebo veľa ľudí, málo času, každý chce prísť. A tak mu hovorím, aby tento svet neprehltil vás chaosom. Aby ste mali pokoj. A viete, drahí bratia a sestry, čo mi on odpovedal na to? On mi hovorí, pravdu máte. Ale tiež vám niečo poviem. A tak som zbystril pozornosť a napol som uši a on hovorí, viete, oče, všimnite si všetkých tých ľudí, ktorí prišli na hroby, na cintorín. Všimnite si, koľko vencov priniesli. Všimnite si, koľko sviec popálili, pozapaľovali, priniesli, očistili. A ten kňaz na lôžku bolesti mi hovorí, oče, ale opýtam sa vás jednu otázku. Kto z týchto ľudí bude sa za nich aj modliť? Kto z nich bude v chráme, keď sa bude čítať hramota? To je modlitba za zosnulých. Kto z týchto ľudí, len tých návštevníkov cintorína, nielen príde a odovzdá veniec, sviecu, ale bude sa za nich aj skutočne modliť? A vtedy tieto slova ma nesmierne zasiahli, lebo som si uvedomil jednu veľkú pravdu. A to pravdu o tom, že len prísť, zapáliť, položiť a odísť. Takto sme nastavení. Ale ten kňaz mi vložil do srdca jednu myšlienku. A to je to, že tie sviece nie sú až tak podstatné. Nie sú podstatné ani tie vence. Najpodstatnejšie je tvoja a moja modlitba. Pretože týmto zosnulým tieto vencie len skrášlia hrob, ale ich duši môže pomôcť modlitba. A tento kňaz mi povedal na záver, už keď som bol v dverách, mi hovorí, skutočne uctiť si našich zosnulých môžeme jedine vo svojom srdci a v modlitbe. Toto je pravá úcta. Vo svojom srdci a modlitbe. A ja, milovaní bratia a sestry, milí kňazi, pozývam vás aj samého seba k tejto modlitbe. K modlitbe za našich zosnulých, k modlitbe, ktorá nie je závislá od nejakého materiálneho zabezpečenia, ale od ochoty stráviť čas, vedieť, poslúžiť modlitbou a obetou. O tom je toto obdobie. Preto sa nenechajme pohltiť chaosom, nejakým rýchlym spádom doby, ale nechajme sa povzbudzovať modlitbou a viesť možno milou spomienkou za tých, na ktorých sme hroby navštíviť prišli. Kristus medzi nami. Bratia a sestry, spoločne vyznajme vieru. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha, Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov. Amen.
Blíž k Tebe, Bože môj, len k Tebe blíž, keď tlačí do prachu mňa ťažký kríž. Duch výš povznesie sa, blíž k Tebe, Bože môj, len k Tebe blíž. Keď ranou rúk svojich ma bičuješ, len nech ma milosťou posilňuješ. By ma tak každý kríž len k Tebe viedol blíž, len k Tebe, Bože môj, len k Tebe. Bratia a sestry, s dôverou vzývajme všemohúceho Boha za spásu živých i mŕtvych, veď On skriesil svojho syna Ježiša Krista. Za duše všetkých zosnutých pravej viere, v nádeji na vzkriesenie a večný život, za našich otcov a bratov, za našich rodičov a príbuzných, tu pochovaných a zapísaných, i za všetkých pravoverných kresťanov, nech všetci dosiahnu blažený pokoj, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby obstáli pred prísnym Kristovým súdom a vošli do krajiny živých, do vlasti svetla, kde v pokoji odpočívajú všetci spravodliví svätí, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Prebuď nás, prosíme, aby sme sa pokorili pod Tvoju mocnú ruku a pod Tvoj súd a nepremeškali čas milosti, ktorý si nám ešte ponechal. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Daj nám rásť a dozrievať poznanie Teba, dobrého Otca, a pomôž nám, aby sme vedeli prinášať také ovocie života, ako máš záľubu. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane Ježišu, spasiteľ náš, Ty ponúkaš večný život všetkým, ktorí v Teba uverili. Daj, nech viera v Teba prenikne naše srdce, aby sme obstáli v živote i vo smrti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zbav nás strachu zo smrti a nauč nás denne sa odovzdávať do Tvojej vôle. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sestry, bratia, evanjelisti zaznačili Matúš aj Lukáš príbeh, ako za Pánom prišli jeho učeníci a prosili ho: Pane, nauč nás modliť sa. A on ich aj nás naučil modliť sa a povedal: Vy teda modlite sa takto. Modlíme sa, ako nám povedal Pán. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Požehnaný Boh náš, teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný,
zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Slova Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov, amen. Pre Svätá Trojica, zmiluj sa nad nami, Páne, očisť nás od našich hriechov, Vládca, odpusť nám naše neprávosti, Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov, amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. S dušami zosnulých spravodlivých, dušu svojich služobníkov spasiteľu pokoj, zachovaj ich v blaženom živote, ktorý je v Tebe láskavý, Pane. A v mieste Tvojho pokoja, Pane, kde našli spočinutie všetci Tvoji svätí, obdaruj pokojom dušu svojich služobníkov, lebo si jediný, ktorý nás miluješ. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, Ty si Boh, čo zostúpil do podsvetia, na okovy spútaných si rozlamal. Ty sám dušu svojich služobníkov obdaruj pokojom. I teraz i vždycky, i na veky vekov, amen. Jediná čistá nepoškvrnená Pána, ktorá si panensky Boha porodila, pros ho za spasu duše zosnuli. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj zosnulý Boží služobníkov, tu pochovaný a zapísaný naši otcov a bratov za zakladateľ toto svätého miesta a za odpustenie všetkých vedomí nevedomí prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pán Boh privedie ich duše tam, kde spravodliví odpočívajú. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa.
milosrdenstvo nebeské kráľovstvo a odpustenie hriechov od Krista nesmrteľného kráľa nášho Boha prosme. Daruj nám, Pane. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Bože, duchovné u telesného tvorstva, Ty si premohol smrť, vyťazil si nad zlým duchom a Tvojom svetu si darval život Ty sám. Pane, obdaruj pokojom dušu Tvoje zosnulých služobníkov na mieste svetla, blaženosti a pokoja, kde nie to bolesti, zármutku ani stonania. Bože, odpúsim všetky hriechy spáchané myšlenkami, slovami a skutkami, lebo Ty si dobrý a láskavý k ľuďom. Veď nie to človeka, ktorý počas života nezreší, len Ty jediný si bez hriechu a Tvoja spravodlivosť je spravodlivosť na veky a Tvoje slovo je pravda. Lebo Ty si skriesenia živlý pokoj Tvoj zosnulých služobníkov, Kriste Bože náš, a Tebe zdáme slávu spolu s Otcom, ktorý nemá počiatku, s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus, ktorý vládne nad živými mŕtvymi, náš pravý Boh na probisuje prečistej Matky, svätý slávny a všechválny apoštol, naši preponomný a bohonosný Otci všetkých svätých, nie duše svojich služobníkov, ktorí o nás odišli umiestni príbytkov, spravili Abrahamu, lone im udeli pokoj. A pri počítej spravodlivým sa aj nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. V obláženom uspený večný pokoj podaš, Hospody, prísno pomínajme rábom svojim zdi ležáčim, zdi písaným. I sotvorím večnú pamiať. Večná ja pamiať. Večná ja pamiať. Čas chryzantén a vietor nám stelie zlaté lístie pod nohy a preberá na strunách našich srdc smutné melódie. Má krásnu vôňu tento zvláštny čas.
V lone cintorína, večného odpočinku i dlhého spánku stretávajú sa príbuzní, priatelia, rodiny blízke i vzdialené, ktoré pri svetle horiacich sviečok v súmraku jeseného ticha spomínajú na všetko, čo ich spájalo. Rodičovskú lásku, lásku matky k dieťaťu, úctu a lásku deti k rodičom, manželské putá, vzťah človeka k človeku. Kvety a svetla sviečok symbolizujú úctu a spomienku. Postojme ich svetle pri svojich najbližších a aj s odstupom času venujme tomuto miestu ticho, pokoj a vďačnosť. Spomíname predovšetkým na tých, ktorí nám boli v živote najbližší a najdrahší, na našich rodičov, ktorí nám dali život a svojou láskou budovali náš dnešný život. Spomíname na starých rodičov, detkov, babky, ktorí nám kedysi vedeli tak pekne rozprávať rozprávky. Mnohí z nás spomínajú na svojich milovaných partnerov, s ktorými kráčali životom v dobách dobrých i zlých. Mnohým rodičom neľútostná smrť vzala drahé dieťa, ktoré bolo ich radosťou a nádejou. Rovnako ťažko sa nás dotklo, keď nás navždy opustili naši súrodenci, s ktorými sme vyrastali. S rovnakou láskou spomíname aj na ďalších príbuzných, priateľov, známych a všetkých ľudí, ktorí nám boli blízki. V duchu si opakujeme chvíle prežité v ich blízkosti. Spomíname na tých, ktorých životná púť skončila pri oslobodzovaní nášho Slovenska. V plamienku sviečky nech svieti naše ďakujem. Tichý je náš cintorín. Dnešný deň je tak výnimočný a spolupatričnosť nás všetkých spája. Veď vzdať úctu a vďačnosť mŕtvým znamená vážiť si život. Ďakujeme vám, že ste prišli uctiť život vašich najbližších, ktorí tu spia svoj večný sen. Nech odpočívajú v pokoji. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska a spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen. Pán s vami. Nech vás žehná a poteší Boh, ktorý vo svojej nevýslovnej dobrote stvoril človeka a z mŕtvych staním svojho milovaného syna dal veriacim nádej na vzkriesenie. Amen. Nech nám žijúcim tu na zemi odpustí hriechy a všetkých zomrelých nech príjme do vlasti svetla a pokoja. Amen. Nech vás všetkých privedie do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že víťazne vstal z mŕtvych. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Iďte v mene Božom. Ďakujem veľmi pekne.